Nachádzame sa v Zoja Múzeum v Modre, kde momentálne prebieha výstava Jaskyne štyroch slovenských umelkýň Aleny Adamikovej, Márie Čorejovej, Kristýny Mesároš a Olgy Paštekovej. Všetky tieto umelkyne študovali na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave, no nejedná sa o generačnú výpoveď. Študovali každá v inom ateliéri, dokonca aj iný odbor než maľbu primárne. Tento súbor, ktorý predstavujeme, je teda môjim kuratorským výberom z diel z posledných rokov, ktorý prevezuje téma archetypu, čo je celkom taká široká téma. Archetyp je nejaký pravzor, niečo, čo sa objavuje možno v každej kultúre, v nejakom prostredníctvom nejakého príbehu alebo postavy. Máme tu tieto štyri autorky, ktoré sú veľmi rozpoznateľné, aj čo sa týka svojho autorského programu a nejakého rukopisu, hoci každá ho teda realizuje v inej technike, povedzme, že iným štýlom a s iným cieľom. Alena Adamiková tu napríklad predstavuje najnovšie diela, Alena je veľmi dobrá portretistka, je pre mňa taká najklasickejšia z týchto štyroch umelkyň. Venuje sa olejomalbe, je veľmi precízna, cituje často diela starých majstrov, ale teda ich aktualizuje o to, čo ona chce tým svojim umením sprostredkúvať, a to je nejaká hlbšia psychologizácia postav. Aj pomocou týchto spomínaných archetypov, ktoré si vyberá napríklad z nich bohyňu múdrosti, ale namiesto nejakých kanonických momentov z dejín umenia, pri ktorej by ho zobrazovala túto Aténu, tak si vyberá niektoré jej atribúty alebo dokonca vytvára nové, ako napríklad šachovnica, a vlastne takto ju dosadzuje do nového kontextu, plus teda tým jem portretovanými modelmi je väčšina jej známych, priateľov alebo jej malé dcery. Mária Čorejová na druhej strane je veľmi dobrá kresliarka. Súbor, čo tu predstavuje, je asi taký možno najrozsiahlejší počtom, ale teda veľmi prepletený tou nejakou témou tiež tých archetypov, rôznych člnov. Voda je veľmi veľká téma, teda aj u ostatných umelkyň, s tým, že čo je vlastne u Marie, je to nejaká čierna tekutina, je to túž, je to vôbec voda, je to krv zabitých zvierat a tak ďalej. Marie je zároveň veľmi kritická, komentuje týmito jónskymi stĺpmi a tak ďalej vždy aj to, čo sa deje práve v spoločnosti. Takisto napríklad to ju spája s Olgou Paštekovou, ktorá zase maluje zo zásady od istého času na drevo, ktoré opaluje, ktorého rípe, zarezáva do neho ako keby nejaké tesáky, a častokrát teda pracuje s postavami zvierat, vlkov, havranov, líšok, všetkého, čo si môžeme predstaviť pod takým panoptikom temných bytostí, ako ich možno ľudia označili, ale v podstate sú to veľmi plaché bytosti, ktoré dostávajú taký druhý život aj na Olginých obrazoch. Momentálne ich zasadzuje do prostredia opustených parkov. Sú to obrazy veľmi ako keby také dystopické, čo ale v súčasnej situácii, prečo vlastne točíme toto video, lebo výstava bohužiaľ nie je prístupná návštevníkom kvôli šíreniu vírusu, a práve takéto situácie teraz každodenné ako keby zažívame, opustené miesta, ktoré sú znovu ako keby obsadené tým, čo my nazývame príroda, teda tými zvieratami a tak ďalej. A nakoniec tu máme Kristýnu Mesároš, ktorá tiež narabá s rôznymi ako keby symbolickými predmetmi a artefaktmi. Častokrát tiež je tam prítomné, sú lodičky, voda, vodná hladina, dieťa ako symbol možno nevidnosti, ale aj zároveň zvedavosti, rôzne mozaiky. A ona vlastne ako keby tak
najvýraznejšie, najpestrejšie navodzuje nejakú náladu mimo tohto reálneho sveta, veľmi možno snovú, takú fantasknú, a v tom jej novom časopriestore môžeme postupne si my vytvárať aj svojou fantáziou nejaké nové príbehy, keďže k týmto archetypálnym predmetom, domom a tak ďalej máme každý ako keby nejaký svoj príbeh a svoj vzťah.